navarila som vám 5 chodov. Mňam, túto polievku mám najradšej. Nie som hladná. Ale veď si daj, Denka. Ja to nechcem, starka. No a sme doma, zás je zdutá. A to ešte len prišla. Ja viem veľmi dobre, čo na ňu zaberie. Čo keby sme si zahrali? Človeče, nehnevaj sa. Super, niekto zase prehrá. To je trápne a pre malé deti. Čože to je nejaký omyl? Veď to bola jej najobľúbenejšia hra. Časy sa menia, babizne. Už len ty si nám tu chýbala. Mám to. Pozrieme si našu obľúbenú telenovelu. Také predpotopné hovadiny, to radšej budem kúkať na TikTok. Čo je, prosím vás, TikTok? Idem ja pozrieť do knihy. Kde je? Rýchlo ju prines. Bežím. Amatérky, je ti to nejaká sociálna sieťka na vytváranie videí? Nič som ti nerozumela. Daj to mne. Opováš sa niečo stlačiť, ešte to zhoršíš. A čo, frajera máš, taká kočka? Odchádzam. Ups, tak to si zatela do živého, zase sa rozišla so Samom. Ajajaj, hovorila som ti. Čo teraz? Ja vám poviem, títo dnešní tínedžeri, to je vám hnusná doba. Veď my sme boli také isté, presne také isté. No ale aspoň sme nemali tie pekelné telefóny, čo furt zvierajú v tých paprčiach. Denka, chceš sa porozprávať? Nie, nechaj ma tak. Som v koncoch. Súhlasím. Ani nevieme, koľko času nám ostáva a už sa s vami nechce ani rozprávať. Dýchame. Len kľud. Starka. Áno, srdiečko moje. A urobila by si mi tú tvoju výbornú jablkovú štrúdličku. Všetko pre teba, no poď. Sme v kurze, sme